Kandidátka do Európarlamentu Romana Tabák sa vo svojom najnovšom vyjadrení poriadne ostro vyjadrila voči súčasnému podpredsedovi Národnej rady Slovenskej republiky a lídrovi opozície Michalovi Šimečkovi. V emotívnom príspevku na sociálnej sieti vyzvala Šimečku, aby odstúpil zo svojej funkcie. Tvrdí, že atentátnik, ktorý nedávno spôsobil rozruch, jasne prebral sfanatizované argumenty opozície, čím naznačila, že ich retorika prispela k radikalizácii situácie. Tabák vo svojom príspevku uviedla: podpredseda Národnej rady Šimečka, odstúp. Líder opozície, odstúp. Atentátnik jasne prebral sfanatizované argumenty opozície. Týmto vyhlásením nepriamo obvinila opozíciu z podnecovania násilia a napätia v spoločnosti. Podľa nej je zodpovednosť na strane opozičných lídrov, ktorí svojou rétorikou prispievajú k polarizácii a radikalizácii verejného diskurzu. Romana Tabák zdôraznila, že je dôležité, aby politici prijali zodpovednosť za svoje slová a činy. Vyzvala na zvýšenie politickej kultúry a na zmiernenie napätia v spoločnosti. Naša spoločnosť potrebuje pokoj a rozvahu, a nie vyostrovanie konfliktov a násilné činy, dodala.